Tak, chlapci, tuto je. Ježkovo oči. Pánenka skákala. Tá už som videl hada cuvaz, ale takú mašinu som nevidel. Predstavujem vám L29 Delfín. Vilku, ideme še uložiť, lebo... My sa same naštartujeme a polecíme. Hej, vy naštartujete, no, určite. Vedúci, nemáte taký pajser alebo daco najbyseme na hloberi do nuka? Eugen, oni sa majú, že keď sme gačové, nerozumíme do letadla. Táto nás ešte nepoznajú, Vilku. Sleduj teraz. Sytič. Spojočka. Teraz klapky. No a teraz uvízať diabla v lúce srace. A teraz kúkajte, jak się lita na východe. Oni fakt odleteli. A to je trošku problém, pretože len na tejto stíhačke môže vyhrať jeden z vás, kto nakúpi nad 50 € na Forsage Store e-shope alebo v kamennej predajni. Teda ak sa vrátia. Ja dúfam, že sa vrátia. A to ja som vedel, že to je jak z východu takto, z Vranova, z Prešova, to len problém bude s tým.